Tak. Ale ja si myslím, že táto loptička patrí sem. Podľa farby. Nie? Nie? Tak tá patrí až tam? Nie? Takže patrí sem. Dobre teda. Takže viete, farbičky poznáte. A teraz poprosím aj Jarku Potočnú alebo Hanku, nech nám povedia vlastne, o čom budú súťažiť staršie deti. Eli, poďme. Poďme, Eliška, bež. Poďme, Eliška. Do toho. Takže súťaží je veľa, potom môžem sa prihlásiť do súťaží o to čmúlanie toho kuplíka? Nie? Takže len pre deti. Takže decká, držím palce. Dúfam, že každý vyhráte. Urá! Začala, potom išla na